No. K tomuto som sa konečne dostala po dlhom rozmýšľaní. No a som tu. Začnem asi tým, že sedím tu sama v prírode a robím to veľmi často, lebo veľmi mi to pomáha, keď potrebujem sa uzemniť a dať hlavu trošku do poriadku, keď tam hapruje niečo. Jednou z našich úloh v živote je naučiť sa byť úplný sami so sebou. Pretože človek, čo nie je úplný sám so sebou, by nemal podľa mňa ísť ani do vzťahu s druhou osobou, pretože ten druhý človek má iba byť ako plus alebo bonus už k našemu celku. Nič tam vonku, žiadna vec, žiaden človek, nič nikdy nenaplní nejaké prázdno, čo cítime vnútri. Ak cítime prázdno niečoho v nás, tak my sme tí jediní, čo to dokážu vyplniť. A ak si myslíme, že niečo zvonku to vyplní, môže to tak na chvíľku vyzerať, ale je to dočasné a to pominie. A zas budeme musieť si sadnúť s tým pocitom toho, že cítime prázdno. A to je presne ten moment, kedy človek potrebuje byť sám a zistiť, že čo je to, čo mu chýba v sebe. Aká časť seba. Vybudovať si ten vzťah so sebou, reálne si sadnúť. Keď cítime niečo, alebo sa stane nejaká situácia, alebo nejaký človek nám niečo povedal a my reagujeme istým spôsobom, akým nechceme reagovať, tak prísť na to prečo. Nájsť ten koreň toho prečo. Všetko to je v podvedomí, všetko to tam nájdeme. A snažiť sa na tom pracovať. Pracovať na sebe. Najťažšia práca v živote na tejto planete Zem je práca na sebe. Všetko bude dobré. Treba sa tešiť z maličkosti. Treba ďakovať. Treba milovať. A hlavne hovoriť tým osobám, ktoré milujeme, že ich milujeme. Lebo sme tu veľmi krátku dobu. Sme tu iba na takú zastávku, na chvíľu. Zahrať si nejakú rolu nejakej osoby a potom naspäť, odkiaľ pochádzame. Treba mať ale hlavne hranice a vedieť povedať, kedy stop, kedy že OK, toto úplne so mnou nerezonuje, necítim sa dobre, zaslúžim si viac. Odísť. Je ťažké odísť zo vzťahov, hociakých, nemusia to byť iba romantické, aj kamarátske, pretože sme závislí a pripútaní na tento svet, ale to je tiež veľmi dôležitá vec sa naučiť, odpútať sa. Nič nám nepatrí, nič nie je navždy, všetci sú iba po väčšine prežitok na chvíľu, buď aby sme prežili lásku, aj bolesť a naučili sa niečo. Život je riadený cyklami, všetko sa deje v cykloch. A ja viem, že je ťažké nechať niekedy ísť osoby, na ktorých nám fakt záleží, ale sú veci, ktoré v živote jednoducho nemáme pod kontrolou. A hlavne to, ako sa niekto cíti voči nám. To neovplyvníme. Môžeme len kráčať s otvoreným srdcom, s hranicami. A vtedy
nám začne život hrať do kariet. Treba byť real. Real, autentický, dobrý, cnostný. Takže tak. Joj. Love and light. Ale nie vždy to ide.